Dobré pondelkové ráno. Toto úvodné video musím spraviť na telefón, pretože GoPročka umrela od tej zimy. Aktuálne máme 7:30 a nad najvyšším vrchom Malorky pomaličky vychádza slnko, respektíve sú tam slnečné lúče už vidieť. No, večer bola teda poriadna kosa, pretože ráno sme sa zobudili. Keď sme išli variť, tak bolo kompletne všetko namrznuté. Kúsok som mal položený varič na stole a s kartušou a zrazu primrzol k tomu stolu a nevedel som vôbec ani zapaliť ten varič, pretože sírky nefungovali, zapalovač mi nefungoval, našťastie barčín zapalovač fungoval, tak sa to potom dalo. To znamená, že toto bola výrazne chladnejšia noc ako tá včerajšia. No a dnes nás čaká trasa okolo 21-22 km do obce Deia, pričom najskôr pôjdeme cez významné mesto Soler, kde si dobijeme elektroniku, dáme si možno nejaké neskôršie raňajky alebo skorší obed, uvidíme a uvidíme, ako to bude. No. Takže tešíme sa na dnešný deň, verím, že sa bude postupne oteplovať, pretože stále je akože riadna kosa. A toto vidíte, že tu už trošičku osvetlené ranným slnkom a tu je tá útulňa. Super, dobre, ideme na deň číslo 3, priatelia. V tomto momente sme o výške 882 metrov a cca 2,5 km od útulne. A toto je spätný pohľad ku jazeru, kde sme spali. A otvára sa nám ďalšia panoráma na druhú stranu, kde budeme pokračovať. A to je presne tu, pozerajte na to. Kam sa pozrite, tam je šúter. Je ich tu fakt mŕte a na tej ceste, teda na chodníku je ich fakt kvantum a u nás sa chodí výrazne jednoduchšie. Po nejakej Orave, Kisuciach a podobne. Tuto je to fakt niekedy samý ostrý šuter. Počkám na Barču, kým dojde do tohto sedla a ideme ďalej. Teraz sme sa dostali na takú parádnu výhliadku s tým, že odtiaľto prichádzame. Nádhera. No a zadiaľto budeme pokračovať. Pozrite na ten krásny štít. A zadiaľto budeme pokračovať. A veľmi slušná jama. Pozrite na to. A tam sa, predpokladám, asi budeme uberať tým smerom. Ale krásne, no toto jak je nasvietené, vyzerá to neskutočne pekne. Pomaličky sa nám už ukazuje aj mesto Soler. Tu je začiatok a zvyšok je za tou skalou. No a toto všetko budeme musieť sklesať dole. No tak to bude fakt zaujímavé. Lebo sme ešte teda veľmi, ale že veľmi vysoko. A vzadu nádherné more. Kúsok pred mestom Soler prechádzame cez takýto nádherný kaňon a pred týmto kaňonom tam bolo mnoho domčekov a bolo tam fakt tona olivových stromov, to znamená, že produkcia olivového oleja tu musí byť neskutočná a tento kaňon je fakt brutál, krásna priezračná voda, bomba. Servus. You had a good mood. You have to go. Takže to boli okolo idúci turisti. No a ešte takto tie osvetlené skaly. Vyzerá to tu nádherne. A poďme už do toho Soleru, lebo začína byť trošku aj hladný. Priatelia, po mojej lavici už konečne mesto Soler. Vyzerá to mega. No a my ideme do nejakej najbližšej kaviarne alebo reštiky nabiť elektroniku, pretože môj telefón hlási 19%. Bol som v letovom režime, ale aj tak tá baterka ide úplne dole vodou, keď občas nejaké video spravím a pozriem niečo na nete. Našli sme pomaranče, citróny, grepy a teraz potrebujem tento jeden vyloviť. Kokso, normálne pakula mi tam nejde cez tú srandu. Jak mi to tam predtým išlo? Tam protáhla ruku. Kúkaj.
Oh. Poj. Jaj. Môžeš. Sakra, toto je tak náročná operácia, lebo to robím iba s 3 prstami. Ešte kousek. To nedám toto. To nedám. No, po skoro nejakých 3,5 hodinách sme dorazili konečne do mesta Soler. Potraviny máme vybavené, vodu tiež máme nakúpenú a teraz smerujeme do reštiky dať si obed, pretože už som pomerne hladný, keďže to klesania bolo fakt, že mŕte a pomerne som z toho vyhľadol, takže idem niečo nájsť. Priatelia, tak vítajte v Soleri, my sme už dorazili do reštaurácie Bar Bini, tak sa to volá. Mám takýto perfektný hamburger. Pivko v takom neštandardnom poháre, že? Taký šerbel, by som to nazval. A Barča má nejakú kávu, čo pripomínala kapučínu, ne? Ale chutí. To jo, je dobrá. Ja som si už dal jednu hranolku, ale brutálna je. Fakt super. A tak se jí. A toto je správny jedlík. Chcel som jednu omáčku, doniesli mi 2. Povedala, že to je dobré, takže zadarmo. Táto je pikantná a tuto máme cesnakovú, si hovorila. Takže priatelia, takto sa to robí a ideme na to. Bože, to je nebičko v papulke. Bože, robia fakt veľmi dobré omáčky. Si pochváliť. Jak se jmenují? Sriracha bola jedna a druhá, zabij ma, netuším, ale vynikajúce sú obidve. Takže podnik Bar Bini odporúčam všetkými 10. A dokonca sa vás opýtajú, aké mäso chcete. Geniálne. Rovno vedľa nás električka, 2 metre. To je úžasný podnik a inak veľmi pekné námestie v Soleri, ktoré sa oplatí navštíviť. Jednoznačne. Konečne už tesne za Solerom vidíme náš dnešný cieľ, ktorým je Deia. Jop, nepíšu čas, ale veríme, že to bude jak za rohom. Už iba 12, 37 km. Pohoda. Zo Soleru už máme nastúpaných 232 výškových metrov a pokračujeme ku obci Deia. A takto medzi kopcami sú takéto nádherné olivové háje. A človek by sa až divil, že tu pomedzi všetky tie skaly sa ľudia vedia dostať aj autami. Všade sú autá, všade je spravená nejaká prístupová cesta a teraz aktuálne sme teda približne najbližšie k moru, ako sme boli za tieto 3 dni. A verím, že za chvíľočku budú aj nejaké tie panoramatické výhľady na more. A máme tu prvú tabuľku s našim dnešným ubytovaním a to je Refugi de Can Boy, či Can Boy, ako sa to píše v Dei. Hurá! Parádička, lebo už ešte koľko? 6,4 km. Fú, už by som si najradšej niekde aj tak fajnovo sadol. Nevadí, ale ešte chvíľočka a asi po tejto asfaltočke. Takže dobré víno z Malorky padne v podniku Son Mico. Alebo Mico, oni čítajú C ako K, alebo K ako C. Tak Son Mico to bude. S krásnym výhľadom na more. Na parádu. Zacítila normálne čokoládu a ide potom. Cíti, že to je Milka? A vie, čo je dobre. Posledných zhruba 2,5 km na ubytko do Deie a máme tu krásny výhľadík na more. Paráda. A tieto usadlosti dole z
stojí to za to. A teraz ideme ešte chvíľku po asfaltke a verím, že za chvíľočku pôjdeme mimo asfaltu. No, ešte sa pozrieme na kamošov. Servus! Aktuálne prechádzame cez opäť taký krásny olivový háj. Kam sa pozriete, tam je kvantum olivových stromov a pomedzi to sa pasú ovečky. Všade ich je počuť. Vzadu sú tie vysoké kopčeky, no my pôjdeme niekedy zajtra potom týmto smerom. Tešíme sa inak. Sú to kopce okolo 900 vyššie, takže zajtra nás čaká z rána stúpanie nejakých 830 výškových metrov. Tešíme sa na to. Ale zatiaľ si teda užívame tento prvý deň počas takéhoto krásneho úseku. Po krásnom, ale dlhom turistickom dni konečne vidíme naše finále, ktorým je obec Deja, je presne tu, kde ukazujem. A je to taká malá dedinka, ktorá je situovaná pod týmito vysokými vrchmi s nadmorskou výškou vyše 1000 metrov nad morom. A presne na túto výšku sa musíme zajtra vyštverať, keď pôjdeme smerom do obce Valdemossa. S Barčou sa na to veľmi tešíme, už som mu o tom informoval, takže je mega natešená. Ona je teraz kúsok predo mnou a ja si to tu ešte trošičku užijem a idem za ňou, aby sme sa už konečne ubytovali a teším sa, že si aspoň chvíľku sadnem a potom lahnem. Záverečný úsek trasy je spravený po takých skratkách, tadiaľto. Tuto je klasicky vždy obchádzame asfaltku a oceňujem, že si dali tú námahu a spravili trasu mimo asfaltových ciest, čo môžeme v strednej Európe iba závidieť. Tak vám poviem pravdu, vidíte, že tu je asfaltka dole a ja kráčam po takejto ceste. Že majú to veľmi pekne vymyslené a to nielen tu, pred obcov Deja, ale aj počas celej tejto trasy od Polenty. Takže je to premakané, čo vám poviem. Priatelia, po 27,7 km sme konečne po finále Deja. Ani Báča tomu nechce uveriť, dneska som úplne zmordoval. A mi to Normálne, dáva mi dobrou sodu. Dáva mi dobrou čučku. To hej. Bola to docela ramovačka dneska. Priznám sa, že cítim už aj ja stehna. No a budeme spať na útulni Kanboj. Presne tuto. No, ideme sa teda ubytovať a doprajeme si dobrú sprchu, teplú a večer dobrý spánok po 2 nociach, kedy som sa poriadne nevyspal. Ježišmarja, koľko je tam ľudí na tej recepcii. Fúha. No, sa dostaneme na hradu. Áno, dobre, povednú.